Ahojte, dneska si dám jednu pesničku, ktorou som sa inšpiroval na poslednej party, kde som sa ocitol. Bol tam chlapík, ktorý hral pesničku od One Republic, Apologize. Znela veľmi pekne, akurát mi bolo jasné, že to nie je originál. Hrali ju podľa mňa asi od A-molu, rozkladom klasickým A-mol, F-dur, C-dur a G-dur. Také tie táborákové akordy. Čiže too late to apologize, it's too late, and it's too late to apologize, it's too late. Čo neznie až tak zle, úprimne povedané, ale je zjavné, že tam voči originálu sú odchýlky, hlavne pri tom prechode. Tam je ten skok veľký. Preto som si napočúval skladbu v origináli a našiel som niečo, čo by sa mohlo blížiť realite viacej. Začal by som v C-mole. C, C, G, C, S. A pravá ruka nesmie hrať akord, ale jednoznačne rozklad. V tomto prípade to bude rozklad S, G, C, G, S, G, C, G, S, G, C, G, S, G, C, G. Odporúčam, keď si to budete nacvičovať veľmi pomaly, lebo potom sa to proste zleje do jedného. Čiže máme prvý akord C, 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 G, S a prechádzame do druhého, čo je Gis, Gis a v pravej ruke Gis, C, F. Opäť rozkladom. F, Gis, C, Gis, F, Gis, C, Gis. A prechádzame do, povedal by som, kritického akordu a to je S. S v ľavej ruke, v pravej B, S, G. A opäť G, B, S, B, G, B, S, B. A celé o poltón nižšie D, D, B, D, F. Opäť rozklad F, B, D, B, F, B, D, B. No a už nám neostáva iné, ako tieto 4 akordy spojiť, pričom celou piesňou sa nesú tieto 4 akordy, a to sú Všimli ste si asi jednu zmenu, a to prvé 2 akordy ostávajú bez zmeny, tie rozklady, a to malá zmena je v tomto S-dure, ostáva tu G, B, S, B, G, B, F, S. Ešte raz. G, B, S, B, G, B, F, S. A idem o poltón dole. F, B, D, B, F, B, S, D. A už to len spojím. Môžem to